V tejto časti si ukážeme, ako zostaviť upgradeovaný hop-up systém. Takže máme tu moje obľúbené kombo Maple Leaf 6.02 AEG-čkovú hlaveň, Maple Leaf Super Macaron klasický, nie silikónový, a maxácku komoru. Takže ako prvé môžeme si vybrať hlaveň z obalu. Kontrolujeme si, či náhodou nie je nejaký portél z výroby. Trošku tam je. Takže zoberieme si náš obľúbený vytiak hlavne. Zoberieme si nejakú čistiacu utierku na okuliare, ideálne z Lidlu. Ja používam takéto V5. Preto je to malo byť čistiaca utierka na okuliare, pretože nechceme poškrapať hlaveň vznútra. Ak by ste použili nejaké obyčajné servítky alebo niečo podobné, tak oni obsahujú mikročastice, ktoré vedia celkom dobre doškrabať hlavne medenky. Takže je dobré mať takéto čistiace utierky po ruke. Dobre, preťahneme si to. Takže vytierakom hlavne pár razy prejdeme celú hlaveň. Vytierak nerotujeme hlavne, iba pohybmi dnu a von prečistíme. Dobre, hlaveň vyzerá v pohode. Takže, ako náhle je hlaveň očistená, môžeme si zobrať hop-up gumičku. Tu pekne odbalíme a zoberieme si ju. Môžeme tu pekne vidieť, že táto hop-up gumička má pekný konkávny tvar prítlaku a to nám zaručí krásne hopovanie aj ťažších BBčiek. Keď inštalujem hop gumi, tak silikónovým vazelinou alebo týchto Tehty Gunsov zvyknem namazať telo hlavne, tak aby vlastne hop gumička krásne išla na hlaveň a potom hlavne neskôr aj hlavne dole. Takže hop gumička má tu na takýto zárez alebo respektíve chrbát, ktorý pasuje do tejto zadnej časti hlavne. Čiže dáme to jedno do druhého, zatlačíme, keď prídeme k mostíku, tak jemne hop gumu nadvihneme, aby sme nedeformovali prítlačné elementy a pekne pomaličky sa snažíme posúvať hop gumu do hlavne. Ak si chcete zadovážiť takúto Maple Leaf gumu, respektíve máte Maple Leaf gumu, je veľmi dôležité, aby ste túto Maple Leaf gumu nainštalovali na Maple Leaf hlaveň, pretože Maple Leaf gumy majú rôznu dĺžku tohto hrdla a ak to dáte na normálnu hlaveň, napríklad základnú delťácku a strčíte to do hop komory, tak táto tu suknička bude vytrčať do tuby, cez ktorú idú BBčka a bude vám zle podávať, respektíve vôbec vám nebude podávať. Takže Maple Leaf gumy odporúčam kombinovať s Maple Leaf hlavňami, pretože sú na to prispôsobené. Ešte som nezažil, že by s tým bol nejaký problém, ak sa kombinovala Maple Leafka s Maple Leafkou. Takže hop-up guma je pekne nainštalovaná. Môžeme vidieť, že prítlačný element je zarovnaný s okienkom a tým pádom hlaveň je pripravená. Zoberieme si max komoru. Pre tých, ktorí radi čítajú, máte tu na krásny návodík, ale ja, keďže viem, čo robím, tak to robím hneď. Tieto max komory sa mi veľmi páčia. Majú dobré spracovanie, majú záchyt BBčiek, plynulé nastavovanie prítlaku, TDCčko,
Je to proste paráda. Mám to rád. Preferujem to, takže preto máme maxku. Vyberieme si stade pružinku, alebo respektíve pružinku ani nebudeme tak potrebovať. Zoberieme si centráler hlavne. Takže, ak tu máme takto hlaveň, ak máme hopkomoru, musíme vždy povoliť prítlačný element. Dobre, keď máme prítlačný element povolený, môžeme si trošku namazať telo gumy, nech to ide ľahšie do hopkomory. Takže zoberieme si spodok hlavne. Dáme to zarovno so spodkom hopkomory a pomaličky to tam zatlačíme. Táto max komora má ešte pekný zárez, ktorý môžeme zosúľadiť s výrezom na hlavni a máme hopku zasunutú. Spredu dáme tento krúžok, ktorý je vlastne dizajnovaný na vycentrovanie hopkomory na hlavni. A takisto zoberieme aj tento lokovací krúžok a môžeme C-klip zasunúť na hlaveň. Počujeme pekný klik a to nám značí, že hopkomora je správne nainštalovaná. Takto, keď si zložíte hopkomoru, pridajte trošku hopu a pozrite sa cez hlaveň, či máte rovnomerný prítlak. Ak máte rovnomerný prítlak, element tlačí rovnomerne, všetko je v poradečku. Samozrejme pri vypnutom hope nesmie nič trčať do hlavne. Takýmto spôsobom si viete nainštalovať a zostaviť upgradeovanú hlaveň s hopom a potom to už len šupnete do repliky a fičte. Test presnosti 36 1,9 joule 45 metrov 24 na 24 cm. Lepšie to už asi nejde.